Je tu ďalší diel série Turečtina s Jetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Základy. Bir elmaye. Jedz nejaké jablko. Su ve elma. Su, to je voda. Alebo, nebolo tam V. V je A. A bolo tam jablko? Sú V, M. Áno. Jaj. Treba si prečítať, čo od nás chcú. Napíš, čo počuješ, nie prelož. Ič. Tak máme to preložiť. Takže... Pi. Ekmek veya su. Máme napísať, čo počujeme. A teraz nie som si istý. Ekmek veya su. Či tam bolo V, čo znamená A, alebo veya. Ekmek veya su. V, čo znamená A. Počul som V. A bolo tam veya. Ešte raz. Ekmek veya su. Dobre. Jedz chlieb. Najskôr predmet a potom jedz. Voda, to je su, alebo veja, jablko elma. Pi vodu. Vodu pi. Voda je su. A pije ič. Su ve elma. Su ve elma. Počul som ve. Ekmek ve jasu. A teraz je tamto ve ja. Ekmek ve jasu. Takže chlieb. Alebo voda. A sme na konci.